jasného, verného zobrazenia ekonomickej reality, takže musíme zachytávať verne a reálne tieto hospodárske operácie, čo sa vlastne v tej firme deje. Takže oni spôsobujú nejaké zmeny stavu majetku a zdrojov, takže každá hospodárska operácia mi nejakým spôsobom ovplyvní ten majetok a tie zdroje. Musíme ich riadne zaevidovať, musíme zachytávať nimi nejakú dynamiku, takže to znamená, že čo sa deje, nejaký dej zachytávame. Dobre? Musia byť minulé, takže nemôžu byť ešte neuskutočnené. No a ich podkladom musí byť nejaký účtovný doklad. Takže už vieme, že zásada dokladovosti z toho prvého stretnutia nám hovorí, že bez dokladu nemôžeme nič účtovať. Takže hospodárska operácia zachytená na účtovnom doklade nám spĺňa podmienky, aby sa stala účtovným prípadom. Na ten účtovný prípad potom, keď vyššie zaznamenáme v účtovníctve, tak ho nazývame účtovný zápis. Takže účtovné prípady môžu byť dva, a tým pádom hospodárske operácie, alebo môžu byť účtovné operácie. To hospodárske operácie vyplývajú z toho deja, čo sa deje v podniku. Účtovné operácie niekedy musíme urobiť napríklad nejakú korekciu alebo nejakú opravu, alebo musíme prepočítať nejaký kurz aktuálny a podobne, takže tieto nazývame účtovné operácie. No, tak ako sme mali 4 súvahové zmeny, ktoré nám ovplyvňovali súvahu, to znamená aktíva, pasíva, tak takisto máme aj 4 výsledkové zmeny, ktoré nám ovplyvňujú náklady a výnosy. Takže, ako sme si hovorili na začiatku, ešte na tom prvom stretnutí teraz myslím, tak máme 3 výkazy, to znamená máme súvahu, máme výkaz ziskov a strát, máme výkaz o peňažných tokoch. No a teraz si prejdeme z nich nákladov a výnosov, to znamená tým, ktoré idú do výkazu ziskov a strát. Takže tam účtujeme náklady výnosy. To sme si hovorili, že musíte si to predstaviť ako, dajme tomu, 2 rôzne papiere. To znamená, súvaha je jeden papier, výkaz ziskov a strát je druhý papier. No do súvahy nám idú súvahové účty logicky, to znamená aktíva, pasíva, a do výkazu ziskov a strát, to je ten druhý papier, tak tam nám idú náklady a výnosy. Hej? No, takže samozrejme, vznik tých nákladov a výnosov tak sa viaže aj s tým majetkom a s tými zdrojmi majetku, takže nejakým spôsobom ich ovplyvňuje. Takže pokiaľ nám vznikne náklad, zároveň príde k nejakému zníženiu majetku. Príklad, ja neviem, dáme si opraviť auto. Hej, takže vznikne mi náklad, zaplatím to v hotovosti, dajme tomu z pokladnice, takže mám zníženie majetku. Potom máme vznik nákladov a zvýšenie zdrojov majetku. No teraz pozerám, že tieto príklady máme potom na ďalších slajdoch, tak nebudem ich teraz hovoriť, povieme si ich na tých konkrétnych slajdoch. Takže máme vznik nákladu a zvýšenie zdrojov majetku, potom máme vznik výnosu, zvýšenie majetku, vznik výnosu a zníženie zdrojov majetku. Takže toto máme načrtnuté takto v skratkách, takže aj s nejakým konkrétnym príkladom. Máme tu napríklad vznik toho nákladu, zároveň sa mi znížia aktíva, takže to je príklad, keď uhradím drobné opravy automobilu, buď v hotovosti alebo z bankového účtu. Potom tu mám náklady mi stupnú, pasíva mi stupnú, takže mám tu priznanie hrubých miest zamestnancom, takže vznikol mi budový náklad, zároveň záväzky voči zamestnancom stupnú. Potom mám plus výnosy, plus aktíva, tá najčastejšie sa stáva pri odberateľskej faktúre, takže keď niečo predáme, vznikne mi nejaká tržba. Takže vznikne mi tržba, bude v 6. triede, no a zároveň mi vznikne pohľadávka. To sme si povedali, že pohľadávka je aktívna. Takže ďalej máme plus výnosy minus pasíva, táto operácia sa v realite nejak často nestáva. Máme tu uvedený ako príklad zrážku zložky zamestnanca za prenajatý podnikový byt. Takže ja mám nejaký byt ako firma, ten byt, alebo teda účtovná jednotka, nech sa bavíme korektne, ten byt chcem prenajať, ale môžem ho prenajať mojim zamestnancom. Napríklad, keby sme mali nejakú ubytovňu pre robotníkov alebo podobne. No a samozrejme, ja niečo za ten podnikový byt chcem, to znamená, že chcem mať nejakú tržbu z poskytnutia služby. No a zároveň
ja to môžem tomu zamestnancovi strhnúť z jeho výplaty. Takže v tom prípade mi vznikne výnos a zároveň sa mi zníži záväzok, lebo som to tomu zamestnancovi strhol z výplaty. Hej? Dobre, takže poďme si prejsť nejaké detaily, otázky, súvahu, aby sme vedeli definovať všetci dobre, takže z tohto bude vychádzať potom ten test, takže keď sa budete učiť na test, tak treba si prejsť aj tieto doplňujúce otázky, netreba sa učiť len z čistoty prednášok, ale treba si na konci vždy aj prejsť tieto kontrolné otázky. Dobre, takže aby sme vedeli definovať, že súvaha nejaký základný výkaz, ktorý monitoruje majetky a záväzky podniku, vymenovať náležitosti, to znamená, že musí byť zostavená k nejakému dňu, to nazývame súvahový deň, takže to je vždy náležitosť, musí mať označené strany aktíva, pasíva, môže byť riadna, to znamená k 31.12. alebo mimoriadna k nejakému inému dátumu a teda. Takže poďme zdať nejakých 10 príkladov na aktíva. Neviem, či už máte, či sme to minule hovorili, ale mali by ste mať účtovú osnovu, takže pokiaľ už máte pri sebe, tak ju chyťte do ruky, pokiaľ nemáte pri sebe, tak ju máte v Teamse, tam máte dole v tých vzdielaných súboroch, že účtová osnova, tak tam si ju viete pozrieť, takže keď sa pozrieme do tej účtovej osnovy, tak je nejakým spôsobom rozdelená a keď chceme nájsť nejakých 10 príkladov na aktíva, tak musím sa do nej pozrieť, musím sa zamyslieť, čo je môjim majetkom. Takže čo je môjim majetkom, je tam nejaký software, stavebný tovar, materiál, bankový účet, pokladnica a podobne. Hej. Takže ďalej, aby ste vedeli, jak vymenovať aj príklady na pasíva. Takže hociaké záväzky, to znamená bankový účet, môže byť záväzok voči dodávateľovi, voči zamestnancovi, alebo voči rôznym inštitúciám, napríklad sociálna poisťovňa, zdravotná poisťovňa, daňový úrad a podobne. Takže aspoň aby skrátke každý vedel rozdeliť. Myslím, že to už sme robili aj minulú hodinu, že sme robili súvahu, takže nemyslím si, že to by vám malo robiť problém. Čo robí často problém, sú tieto súvahové a najmä výsledkové zmeny, takže to si ešte prejdeme. Že ja vám zazdielam ešte druhú prezentáciu, pripojím si tablet. Čo? Je pauza? Takže vidíme už whiteboard. Funguje to? Áno. Jasné. No, takže aby sme sa ešte trošku dostali do tých úvahových zmien, aby som vám to aj nakreslil, keď už som o tom síce rozprával, ale ešte si to aj nakreslíme, ako si to musíte vždy predstaviť. Takže predstavíme si tú súvahu. Máme tam nejaké strany, pasíva, tu máme nejaký dátum, dobre, 31.12. napríklad. No a keď sa mi jedná o tie súvahové zmeny, tak vždy musím rozmýšľať tak, aby sa mi tie strany rovnali. Takže keď niečo pridám aj tu, pridám napríklad 100, tak musím pridať aj na tú stranu. Dobre? Keď napríklad z tejto strany môžem čo ďalšie urobiť, aby som to rovnal. Môžem napríklad pridať 200, zároveň zobrať 200. Hej, stále sa mi rovnajú tie strany. Potom, čo môžem urobiť ešte? Ďalej môžem z obidvoch strán zobrať. Ja to nejakým spôsobom oddelím, aby ste chápali, že to je každá iná operácia.
Takže ďalej môžem z tých strán niečo zobrať, takže môžem niečo napríklad zaplatiť, nejaký záväzok z bankového účtu, takže môžem tu napríklad zobrať 400 a tu môžem zobrať 400, hej, takže to je ďalšia operácia. No a posledná, znova toto, čo som robil v tých aktívach, tak toto budem robiť aj v tých pasívach, takže môžem napríklad, ja neviem, na jeden účet môžem pridať 1000, na druhý účet môžem pridať 1000. Vidíte to? Dá sa vám posunúť to plátno, lebo to na telefóne neukazuje, musíte to nájsť na tom whiteboarde. Áno, dá sa. Dobre, super. Ono to na telefóne ukazuje, mám to zapnuté. No, dobre. Takže takýmto nejakým spôsobom fungujú tie súvahové zmeny. Takže vidíte, že v každom bode, po každej jednej operácii sa mi tie strany vždycky rovnali. Dobre? Takže vždy na konci tam musí byť rovná sa. No a teraz s tými výsledkovými zmenami tam býva trošku problém. Dáme si znova nejakú súvahu. Ja vám to ale vysvetlím, že to je úplne jednoduché, to je veľmi podobné tým súvahovým zmenám. Takže správame si nejakú jednoduchú súvahu. Takže by sme mali napríklad na ľavej strane by sme mali, dajme tomu, nejaké stroje, hej. Ja to teraz iba napíšem slovne asi. By ste to videli, nejaké stroje, nejaké, čo ja viem, stavby, niečo môže mať napríklad pokladnicu. Hej, tu budem mať nejaké sumy samozrejme, dajme tomu 100, 200, no samozrejme takú stavbu by som asi nemal za 200 €, ale pre príklad, hej, tu budem mať zase 100 na tej pokladnici, no toto vyzerá ako delina. Takže toto je 100 €, hej, aby ste videli, ja si to určite neobťanem, musím to zväčšiť trochu. No na tejto pravej strane, na tých pasívach, to znamená, mám nejaké napríklad základné imanie, hej, tak dajme tomu, aby nám tu sedelo potom, tak si dáme, že 200. No a potom máme nejaké, čo ja viem, bankové úvery, dáme si koľko, dáme si 100. No a čo je tu dôležité, budeme tu mať aj zisk alebo výsledok hospodárenia. Dobre? Takže zisk alebo výsledok hospodárenia, to znamená, že aby nám tu sedelo, musí byť 100. Takže v tomto prípade sa nám tie strany rovnajú. Hej? No a teraz, aby sme prešli na tie výsledkové zmeny, takže dáme si prvú, že mi vznikne nejaký náklad a zároveň čo sa musí stať, aby ste si to vedeli aj sami odvodiť. Takže vy musíte stále vychádzať z tej rovnováhy. Dôležitý pre nás je tu ten výsledok hospodárenia, lebo ten výsledok hospodárenia my ho vypočítame z nákladov a z výnosov. Takže on mi pochádza zo 710, 710 je účet ziskov a strát, tak on mi odtiaľ to pochádza a tie náklady a výnosy idú do tejto 710, dobre? Takže tam ich ja účtujem do tohto účtu, 710 účtujem náklady, výnosy a z toho si vypočítam ten výsledok hospodárenia. Takže mne, keď vznikne akýkoľvek náklad, tak on sa mi premietne do 710 a z tej 710 sa mi premietne do tej samotnej súvahy. Takže to iným spôsobom nazývame aj prepojenie toho výkazu ziskov a strát a tej súvahy. Je prepojenie, je výsledok hospodárenia. Takže, ako to ja môžem vnímať? Keď mi vznikne náklad, tak výsledok hospodárenia sa čo? Zvýši alebo zníži? No logicky sa zníži, lebo mi vznikol nejaký náklad. Takže môžem ja tvrdiť, alebo môžem rozumieť tomu, že mínus, teda plus n mi spôsobí rovnaký efekt na súvahu, ako mi spôsobí minus p. Je to pravda? Je, hej, efekt je rovnaký, lebo takisto, jak mi klesli pasíva aj pri náklade, tak takisto mi klesli pasíva aj pri tej súvahovej zmene, keď už som mal rovno aktíva, pasíva niečo, hej. Takže tento náklad môžeme chápať takým spôsobom, že mi robí rovnaký efekt ako minus p. Takže keď už si poviem, že sa mi znížila strana pasív, lebo sa mi znížil BH, tak aby sa mi rovnala rovnováha, tak musím ešte znížiť aj stranu aktív, hej? Lebo inak by sa mi nerovnala. Takže s touto výsledkovou zmenou budem mať minus aktívum. Dobre? Ďalej sa čo môže zmeniť? Vznikne mi ten náklad znova.
No a keď mi ten náklad vznikne, tak zase to má taký efekt na tú súvahu, že strana pasív sa zníži, lebo mi klesol BH, hej. Takže sa mi znížilo P, no a ja sa teraz musím logicky zamyslieť, že čo ja môžem robiť s tou súvahou, aby ostala v rovnováhe. No ešte mi môže P narásť, hej, druhá zmena. Takže P mi narastie. Príklad by bol, keby som si napríklad dal opraviť auto a dal by som si ho opraviť na faktúru, logicky. Takže tu by sa mi pridal ďalší účet na túto stranu, že 3, 2, 1, tam by som mal záväzok voči dodávateľovi, no a zároveň by sa mi znížil výsledok hospodárenia. Takže vidíte, že stále sedí tá rovnováha. No a poďme zdať teraz, vznikne mi nejaký výnos. Takže aký efekt na tú súvahu má, keď mi vznikne výnos? No VH mi narastie, hej, to ide hore, to znamená, že pasíva mi idú hore. Takže pre mňa plus V má rovnaký efekt na súvahu, ako má plus P. No a keď už vidíme plus P, už je to pre nás jednoduchšie si to logicky odvodiť, že čo sa ešte môže stať. Takže keď mi narastie P, tak aby ostala v rovnováhe, tak musí mi narásť aj A. Hej, takže druhá zmena, teda tretia, bude plus V plus A. No a to by sa stalo, kedy napríklad predám nejaké výrobky. Takže predal som výrobky, vnikla mi tržba, to znamená, zvýšila sa mi 710, to znamená, zvýšilo sa mi VH, a zároveň mi vznikne pohľadávka voči odberateľovi, ktorú by som napísal sem. Takže už by mi sedela rovnováha, lebo by som na obidve strany niečo pridal. No a tá posledná možnosť, zase rozmýšľajme, že plus V má rovnaký efekt ako plus P. No a čo sa ešte môže stať na tej súvahe, aby sa mi rovnali? Takže ešte sa mi môže stať minus P. To je už jediná možnosť, čo sa môže stať. Takže to je ten príklad toho podnikového bytu, čo vy prenajali zamestnancovi. Takže vy, keď nechápete tomu, čo sa často stáva, že tie výsledkové zmeny študenti nechápu, lebo tie súvahové, tak tie sú relatívne jednoduché, lebo ja keď sa kúknem túto na tú súvahu, tak vidím, že čo musím urobiť, aby sa mi rovnala, lebo je to úplná logika elementárna. Ale cez tieto náklady výnosy, to ide vlastne ešte cez jeden krok a ten jeden krok je ten výsledok hospodárenia, ktorý dostanem do 710, takže cez ten jeden krok. Takže ja sa nemôžem pýtať tak tuto jednoducho v týchto súvahových zmenách, že čo sa stane s aktívami pasívami, ale ja musím ísť ešte cez jeden krok a ja sa musím pýtať, čo sa stane s výsledkom hospodárenia, narastie alebo klesne, keď vznikne náklad alebo výnos, a zároveň to spôsobí, že mi stúpne alebo klesne aj tá strana pasív. Takže keď už sa na to takto pozrieme, tak vidíme, že je to znova elementárna logika už potom. Takže jedine si to musíte vedieť takýmto spôsobom ako keby vysvetliť alebo pochopiť, dívať sa na to, mať na to takýto pohľad, aby ste rozumeli tým súvahovým výsledkovým zmenám. Takže toto je celkom dôležité, to bude aj na teste a budeme s tým aj pracovať. Takže toto je dôležité preto, lebo my na to budeme nadväzovať ešte aj celý druhý ročník. Takže tieto súvahové výsledkové zmeny sa musíte naučiť, lebo v zimnom semestri v druhom ročníku máte zase postupy účtovania a postupy účtovania, tam už budete musieť ovládať tieto základy, čo sa teraz naučíme. Takže toto určite nevynechajte. No, dáme si tu ďalšiu prezentáciu. Keď boli nejaké otázky, tak sa pýtajte kľudne, dobre? No, počúvam. Ja by som sa chcela opýtať k tým 10 príkladom. Keď tam napíšeme napríklad stroje, auto, prístroje, interiér, inventár, zariadenie, to berete ako jednu odpoveď, keď to je jedna účtovná skupina, alebo ako 5 príkladov? Závisí, ako to bude definované v príklade. Takže buď môže byť v príklade definované. V účtovnej triedy napísať niečo iné, nie z jednej, napríklad z tej 022 nemá význam písať tých 5 rovnakých. No kľudne môžete napísať, ale z 0,22 myslíte 5 rovnakých, ako keď tam dáme stroj, auto a podobne. Stroje a už sú 4 alebo 5. Závisí, ako bude položená otázka. Takže otázka môže byť položená, že z účtovej osnovy uvedte príklad na 10 aktív, vtedy chápeme, že sa myslí 10 rôznych účtov. To znamená každý účet zvlášť. Ale pokiaľ tam budete mať, že uvedte 10 konkrétnych nejakých aktív ako predmetov, tak môžete napísať aj auto, stroj a podobne. Takže závisí, ako bude položená otázka.
Dobre. A ešte som sa chcela opýtať, nikdy nespomíname peniaze na ceste alebo materiál na ceste, to sa už nerobí? Peniaze na ceste a materiál na ceste sa robia, ale my sme na základoch účtovníctva, takže teraz začíname s takými zjednodušenými vecami, lebo teraz sa učíme tie úplné základy. Takže peniaze na ceste, materiál na ceste budeme brať budúci semester, hej? Dobre, ďakujem. No. Takže ak sú tu ešte nejakí aj ostatní účtovníci, tak rôzne veci my robíme takým zjednodušeným spôsobom, to som hovoril aj na tom prvom stretnutí, aby ste potom na to nepozerali, že sa to učíme nejakým spôsobom zle alebo niečo. Napríklad aj keď nakupujeme materiál, tak my už ho rovno dáme na sklad, hej, my ako začiatočníci neriešime ešte teraz príjem, že musí byť a podobne, ale robíme to takým zjednodušeným spôsobom, aby si sa to vlastne naučili aj tí ľudia, ktorí nemali doteraz žiadnu skúsenosť s účtovníctvom, ktorých je tu tak 95%, takže z toho dôvodu je to také zjednodušené, no a potom ďalší semester už sa budeme učiť aj tieto správne postupy, ako to robiť, to znamená nejaké detaily sú tam, že niečo je rozdelené ešte do 2 krokov, hej, keď napríklad nemám ešte nejaký doklad alebo niečo, tak to nemôžem zaúčtovať. Takže zatiaľ sa na toto pozeráte len z toho nejakého logického hľadiska, vy čo máte už za sebou nejakú skúsenosť s účtovníctvom. Dobre, dáme si tú 5. prezentáciu. Takže v tejto 5. prezentácii budeme pojednávať ohľadom tej účtovej osnovy pre podnikateľov. Takže dôležité pojmy, čo sú účty, účtové výkazy, súvaha, výkaz zisku a strát, tie budeme riešiť ešte z časti a metodika podvojného účtovníctva. Takže aby sme vedeli, čo to je tá rámcová účtová osnova, nejaké teoreticky, nejaké intro, takže účty sú v podstate také metodické pomôcky, aby sme vedeli zaúčtovať nejaké tie účtovné prípady, nejaké tie hospodárske operácie. No a na to využívame vlastne tú sústavu účtov, ktorá je daná v tej rámcovej účtovej osnove. Takže pokiaľ ju už máte niekde vytlačenú pri sebe, tak si ju môžete zobrať. Pokiaľ nie, tak vravím je v tom Teamse, alebo viete si ju dať do Google. Keď si dáte do Google rámcová účtová osnova, tak hneď prvé vám vypluje PDF-ko, kde si ju môžete stiahnuť. No a z čoho sa skladá? Je to nejaká sústava účtov, ktoré budeme používať. Takže všetko, čo potrebujeme v účtovnici zaznamenať, tak všetko musíme zaúčtovať do týchto účtov, ktoré sú v tej účtovej osnove. Je pevne daná, dobre, to legislatívou. Takže je to nejaký súbor syntetických účtov, prichádzame tu na nový pojem syntetické účty. To sú vlastne tie jednotlivé účty, ktoré vidíte v tej súvahe a sú záväzne číselne a slovne označené. To znamená, že nemôžete si ľubovoľne meniť názov účtu, nemôžete si ľubovoľne meniť číslo účtu. Dobre, toto všetko je dané tou osnovou, je to dané legislatívou, takže tým, čo musíte dodržiavať, aby sme viedli účtovníctvo, takže ja si nemôžem teraz svojvoľne povedať, že napríklad stavby 0,21, ale budú 4,21 alebo podobne. Takže základom je nejaké dekadické členenie. Toto členenie znamená to, že ju delíme do 10 tried, 10 skupín a 10 účtov. Nie všetky možnosti tohto dekadického členenia sú využité, takže všimnite si, že niektoré triedy, napríklad jednotka trieda, tak využíva iba 1, 2, 3, 4, 5, 4 skupiny. Takže iba 4 z 10, takže len tie, ktoré potrebujeme reálne, tak tie sú v tej osnove zahrnuté. Takže pamätať si dekadické členenie, teda celá osnova sa delí na 10 tried, každá sa delí na 10 skupín a každá sa delí skupina na 10 účtov. Takže stretávame sa tu s pojmom trieda, skupina, účet. Keď sa pozriete do tej osnovy, tak vidíme, že najprv máme rozdelenú do tých jednotlivých tried. Takže príklad, keď niečo hľadáte, neviete to nájsť, že kam by sme to dali, tak nemusíte vy prehľadávať prvú účtovú osnovu, s tým sa stretávam u študentov, že keď ich volám k tabuli, tak oni nevedia nájsť, dajme tomu nejaký účet, ktorý je hneď na vrchu, ale oni prehľadávajú celú osnovu, hej, úplne zbytočne. Sú to dve strany textu, nemá to žiadny význam. Ja musím použiť mozog, aby som vedel, že keď hľadám, ako tu máme príklad, strojené zariadenie, tak sa spýtam sám seba,
Je to môj majetok? Nie je to môj majetok. Tak viem, že to je môj majetok. Tak potom sa zamyslím, je to aký majetok, dlhodobý alebo krátkodobý. No tak stroj asi využívam dlhšie ako rok, takže bude dlhodobý. Takže už vidím, keď sa stačí sa pozrieť na tie triedy, tak už tie triedy mi dajú ako keby prvý takú kotvu, že kde sa budem pohybovať. Takže vidím, že dlhodobý majetok je v núke. Ďalej rozmýšľam, aký je to majetok. Vidím, že sú tu nejaké skupiny, vidím, že tu je nehmotný, hmotný, odpisovaný, neodpisovaný, finančný a teda, tak už viem, že stroj asi bude hmotný, dlhodobý, takže už hľadám v 0,2. Hej? No a to už by si mali aj pamätať, sme to už riešili, že stroje, auta, tlačiarne, počítače, všetky takéto zariadenia, účtujeme na účet 0,22, samostatné hnutelné veci a súbory hnutelných vecí, takže s tým často býva problém u študentov, že nevieme, kam zaúčtujeme auto, nevieme, kam zaúčtujeme stroj. Takže poznášte si to niekde, nie do tej osnovy.